Začal sa duel 35. kola Tip Sport Ligy medzi Duklou a Vlkmi. Domáci aj hostia v tradičnej kombinácii dresov. Na Halka neprehodil, odovzdal puk na žilinské hokejky a riešiť to musel Hrenák. Ešte trenčiansky gólman musí dávať pozor, čo vymyslí Miller. Snaží sa rozpohybovať pred ním a stojaceho Belríva. To sa mu síce podarilo. Aj hráča mesiaca, ktorým bol Michalovský gólman Vladimír Glosár. Teraz Hrenák prekonaný, Renford 1-0. Nechal úplne otvorené a Renford to trafil najlepšie, ako sa dalo. Hrenák nešiel vyššie, nepokryl si tú bližšiu žrtku. Valega márne čakal na prihrávku. A puk veľmi v láske. Stránského nahodenie. Lakuve nevie, kde je puk. A nevie to takmer nikto. Ten je stále živý. Takmer Trenčania dokázali vyrovnať na 1-1. Trenčania zvládli aj túto nepríjemnú situáciu. Polovica presilovky pri lúčení Millera je fuč. Verovný. Drgon si musel puk prikopávať. Takisto aj Dešejnov. Škoda týchto dvoch prihrávok pre domácich. Teraz je to už lepšie. Krásna kombinácia. Možno za dorážku, ale Lakuve vyriešil Belrivovú strelu a takisto aj Baptisteho. Aj najzdatnejšieho súpera, pretože Žilina je v týchto parametroch výborná. Krajš 2 proti 1. Krajš vypálil na Lakuveho a Lakuve vyriešil aj túto nepríjemnú situáciu. Posúva na modrú, ešte Trenčania kombinujú, Verovný. Už je tam Marko Hrenák, Verovný má na opačnej strane Drgoňa, ale iba odovzdal puk Žilinčanom a teraz samostatný únik a Žilinčania vedú 2-0. Fantastická práca Adriana Bartoviča, jeho druhý gól v drese Žiliny a druhý seniorský. Takto využil obrovské zaváhanie Verovnýho. Trafil to prakticky ideálne, trochu nad ľadom, vzdialenejšej žrtke. Verovný vyhraté vhadzovanie pre Baptista, vyriešil to. Bránkár Lakuve, ešte možnosť pre Verovnýho. Verovný ani na dvakrát netrafil cez hradbu tiel ešte. Lakuve a jeho dobrý zákrok. Puk je stále živý a Dešeno ho dotlačil silou vôle a všetkých svalov do bránky a ešte Mela pred žilinskou bránkou. Smerom ku Koleničovi a Gachulincovi. Tak trenčianská radosť sa premenila na šarvátku. Tak ešte raz gólová situácia. Séria odrazov a Dešeno, ktorý sa najlepšie zorientoval. No chudák Verovný ani na 3-krát nedokázal prekonať. 2 razy jeho pokus ani neprešiel, ale následne ešte predsedil ten puk pomedzi trenčianske korčule. No, úspešný strelec Dešenov ide na trestnú lavicu. Prišiel ďalší hladný vlk a dokázal puk vydolovať. Valega je pred bránkou. Kojš si vylepšuje svoju pozíciu. Puk je stále živý. Valega sa snaží dorážať ešte. Hranie je prerušená. Kde je puk? Je v bránke. Žilinčania vedú. 3-1. Ešte raz tá trmá vrma ešte väčšia ako pri znížení Dešeno a tu je puk, ktorý dokázal nakoniec nájsť Marek Korenčík a upratať ho za bezmocného gólmana Hrenáka. A nakoniec dostal. Pekná zadovka, zaujímavá príležitosť pre Trenčanov. Lakuve vyriešil aj túto strelu z ľavej strany. Baptist našiel Laurenčíka, Laurenčík natiahol, odrazený puk ešte skrotil Baptist. A jeho dorážka vyriešená a skrytá vo výstroji Conora Lakuveho. Z toho doterajšieho priebehu ale treba povedať, že obidva týmy bavili. Krásna individuálna akcia, skvelý Hrenák, ktorý nedopustil možno gól kola Michailovi Drábekovi. Opäť veľká chyba Trenčanov. Valega. Teraz úplne voľný Dešenov, ale neprikopol a nepristavil si ten puk. No a táto prihrávka z útočného pásma až do obraného uzatvára dianie 35. kola. Trenčín doma prehráva so Žilinou 1-3.
Po tretinách 0-1, 1-2, 0-0 Žilinčania dokázali opäť zvíťaziť po štvrtýkrát v sezóne, zdolávajú Trenčín.